Na dneškajším schodze našeho društva, ktoré še už 44 roky aktívno borí za čuvanie, ale i afirmovanie ruského jazyka, literatúry i kultúry, vybraný upravný i nadpatrujúci odbor, sekretáre, to je zastupníky društva, jak i predsedateľ jeho skupštiny, doktor Julian Ramač. Jeden zo najznačnejších cieľov, ktorý sebe toto družstvo postavilo u programy za 2015 rok, bude i borba proti asimilácii. Tam, kde sme zahroženi najbardziej z asimiláciu, jak to povedzme Ďurďov, kde ruské oddelenie utarhnuté, až už i Kocurbo u detinské zahradky bešedujú po serbsky s decmi, ruskí učiteľky. Bešedovali sme o tým, že by trebalo, že by každé mesto také malo svoj jeden odbor, u ktorým by boli nastavníky i sviašteníky, ktorí by sotrudzovali so nacionálnym sovítom. I to by odbory valalskí, to by museli byť nositeľe tej hlavnej aktivnosti okolo čuvania našich školoch i našej ruskosti. Popri vyberankovej časti na dneškajším schodu družstva, ktoré čišli 1206 členoch, dodzelení i pripoznania a predstavení i nové vydania družstva za ruský jazyk, literatúru i kultúru.